sa vlastne zmenilo? Aké sú novinky? Že prinášame zákazníkom asistenčnú službu. Takže každý aktívny zákazník, ktorý nakúpi na našej čerpacej stanici a získa jeden bod mesačne, tak môže využívať túto asistenčnú službu. Ďalšou výhodou je vlastne možnosť uplatniť svoje body na zľavu. Na zľavu na nákup, nie len paliva, ale aj v obchode. A ďalším benefitom je možnosť digitálnej karty, čiže zákazník môže mať kartu vo svojom mobile, nemusí nosiť so sebou plastovú kartu. A takisto zákazníkom prinášame nové sezónne odmeny, ktoré sú dostupné na čerpacích staniciach. Mňa najviac zaujíma tá asistenčná služba, lebo keď sa mi niečo stane, tak potrebuje pomoc. Ako to funguje a v akých prípadoch, čo môžem vlastne od vás chcieť? Jedná sa vlastne o 5 prípadov, čo sa môže stať zákazníkovi na jeho ceste. Je to napríklad poškodenie pneumatiky, je to, pokiaľ sa zákazníkovi minie palivo na ceste, v prípade, že má vybitú autobatériu, prípadne potrebuje právnu asistenciu. V týchto prípadoch vlastne môže zákazník zavolať na číslo asistenčnej služby, ktorá je prevádzkovaná spoločnosťou Allianz Assistance a môže vlastne využiť tejto asistencie. Ako dlho to bude trvať, dokým príde táto asistenčná pomoc? Mala by doraziť do 45 minút vlastne od toho nahlásenia na asistenčnú službu. Za takéto služby potom nemusím nič platiť, budú zadarmo pre mňa? Vlastne to okamžité riešenie vášho problému na mieste je zdarma. A pokiaľ je nutné vlastne ďalej riešiť tento problém v autoservise, tak tam už je nutné vlastne si tento zásah zaplatiť. Alebo ak nie je možné využiť náhradnú pneumatiku na mieste, ktorú by ste mali mať pri sebe, tak vtedy si túto náhradnú pneumatiku, ak ju nemáte so sebou, musíte uhradiť. Čo sa stane, keď napríklad natankujem na miesto benzínu, naftu? Čo urobíte so mnou? Je to priamo na stanici, tak čo teraz? Teraz požiadam o pomoc. Je to vlastne jeden z tých prípadov, kedy vlastne môžete využiť asistenčnú službu, dôjde k zmiešaniu paliva, tak vlastne nahlásite tento problém na asistenčnej linke, nahlásite svoje číslo ShopClub Smart Karty, operátorka vám následne teda poskytne pomoc, je k vám privolaný technik a tento vlastne toto zmiešané palivo sa pokusí odčerpať priamo na mieste. A ak sa mu to podarí, tak vlastne je problém vyriešený, natankujete si správne palivo. Ak dôjde k nejakému poškodeniu systémov a je potrebné vlastne odtiahnuť vás do servisu, nie je to možné vyriešiť na mieste, tak tento odťah máte ešte v rámci asistencie, ale ten servisný zásah už si musíte uhradiť sám. Dobre, ja tu mám teda aplikáciu, aj som si zvykol na to, tak keby ste mohli ukázať, ako vlastne funguje tá digitálna karta. Vlastne tu vidíte prehľad svojho Shell Club Smart konta a tu vidíte svoj počet bodov na karte a pokiaľ si tu vlastne rozkliknete tú kartu, tak vidíte svoj EAN kód a to je vlastne vaša digitálna karta, ktorú predložíte na pokladni a je to vlastne náhrada plastovej karty. Snažíme sa počúvať zákazníka a prinášať nové benefity. Vidím tu aj také čerstvé potraviny, napríklad pečivo je tu. Môžeme sa tam ísť pozrieť, že čo to tu je. Tunak je taký gurmánsky kútik dokonca. To sú produkty, ktoré presne znamenajú dojde mi doma hlčica a potrebujem nejakým spôsobom okamžite vyriešiť túto potrebu. Na to, aby som niekal do hypermarketu, kde stávam ďalšie veci času, čerpacie stanice mi môže pomôcť a je to veľce rýchlo. Takže v podstate je to taká ako rýchlo nákupňa takých najčastejších vecí, dobre je to? Vlastne na konci dňa áno, dnešná doba sa zrýchluje, veľmi zrýchluje. Vidíme to na trendoch v hypermarketoch, kde vlastne zákazní chodia skôr do malých supermarketov, aby čo najrýchlejšie ukojili svoju potrebu a potom utekali domov so svojimi koníčkami, so svojou rodinou a to samé sa deje na čerpacej stanici. Dneska to už nie je iba o tom čerpaní paliva, tankovaní paliva, ale aj nakúpení si tých rýchlych produktov, ktoré potrebujem na večer, pre priateľov, prípadne na návštevu.